Ahojte, chcem vám povedať, prečo sa chystám zajtra v sobotu 18. novembra vycestovať z Bratislavy do Žiliny. Je to jednoduché. Chystáme v Žiline večer modliteba chvál za toto mesto. Bude to v Dome odborov v estradnej sále o 18. hodine večer a ja vás tam srdečne pozývam. Lebo snívame o premenených mestách. A skúste zavrieť oči a predstavte si, že duchovní predstavitelia, lídri vašich zborov, spoločenstiev, cirkvi vo vašom meste alebo regióne sa spolu stretnú, raz za mesiac alebo párkrát za rok, aby sa spolu rozprávali, zdieľali a možno modlili a plánovali veci, ktoré zmenia vaše mesto. Predstavte si, že vo vašich uliciach, vo vašom meste sa zvestuje evanjelium jednoduchým, prirodzeným spôsobom ľuďom. Predstavte si, že možno ľudia z rôznych sfér, možno sú to zdravotníci, možno policajti, možno učitelia, navzájom budú spolupracovať a budú mať prepojenie. A predstavte si, že spolu sa cirkev bude modliť za svoje mesto. A toto túžime uvidieť aj v Žiline. V rámci tohoto roka sme navštívili aj Ružomberok, aj Trnavu, teraz to je Žilina. A ja vás pozbudzujem, pridajte sa k nám. Poďme spoločne zajtra vyvyšiť to nádherné, mocné, najmocnejšie meno Ježíš. Aj nad týmto mestom. Poďme sa spolu modliť za aktuálne výzvy tohoto regiónu, tohoto mesta. Poďme tam pozbudiť duchovných lídrov, predstaviteľov a kresťanov, ktorí za toto svoje mesto sa modlia a zápasia. Ak tam nemôžete naozaj z nejakých vážnych dôvodov prísť fyzicky, osobne, tak prosím, pridajte sa k nám ten večer, bude zároveň aj živé vysielanie, môžete sa spolu s nami modliť, z celého Slovenska môžeme požehnať Žiline a celému tomuto regiónu a teším sa na vás, zajtra sa uvidíme. Ahojte.